Čauko, čauko, tady je zasa Hejter Mix a vonku padajú krupy, takže idem vybuhnúť von. A toto je taký špeciál, myslím, že vy tie krupy nevidíte. To sú také maličké, 1 cm. Tak idem vybehnúť a toto je pre vás špeciál. Dobre? Takže uvidíme sa vonku. Čauko, čauko, ja som Hejter Mix a teraz som tuto vonku a tu padajú krupy. Neviem, že či ich vidíte, ale na mňa už padajú. Takže tam idem nabehnúť. To padá. Vidíte to? Vidíte? Padajú krupy. A idem. LOL! Batman! LOL! Utekám v krupoch! Yeah! Utekám v krupoch! LOL! Jo! LOL! LOL! Facecam! Star Wars! LOL! Jo! A ja som len v tričku! LOL! Biela tráva! Jej! A nádherné padajú krupy, môžete si to ale... Tak, padajú krupy, to bol pre vás špeciál. Idem donútra. Do keľu, tak to zamkol. To bol môj brat. Hej! Čo? Kurňa, on si so mňa robil 1. apríl. On ma zavrel vonku. Kurňa, otvor! Adam! Kurňa, tam je. Otvor! Otvor! Help! Kurňa, tu padajú krupy. Joj! No počkaj! Ty kokos, on zdrhá. Takže čauko, ja som Hejter Mix a sa s vami už lúčim. To bolo všetko môjho špeciál aprílového videa. Máme tu apríl, robte si žartíky a všetky smiešovinky. Prdel nikomu nezaškodí. Zabávajte sa a žite voľne. Juhu, 1. apríl! A ešte dačo ku tomuto krátkemu videu by som chcel, že si vytroliť svojho brata Adama na 1. apríl. Takže počkajte, nachystám pásť a ho spoločne vytrolíme. Juhu, 1. apríl! Takže čakajte. A čauko, som späť. Tam je veľká lopta. Tu sú dvere, neviem, či to vidíte. Tam je veľká lopta. On sem dojde, tu sú dvere. Ja. Adam, poď sem! Už idem. Poď. 1. apríl! Troll! Takže to bolo už všetko z môjho aprílového videa. Ten apríl je fakt prdel. Z brata som si vytrolil a potom ešte natočím video, kde si vytrolím z mamky. Ale neviem, kedy to bude, možno nie na apríla. Ale tak, keď chcete nejaké špeciály, tak napíšte dole do komentárov. Ja vám dám nejaké na výber, že čili špeciál, to, že žijem čili papričky, alebo šláhačkový špeciál a takéto. To budem, kto prvý zje šláhačku a takéto. Proste nejaké husté challenge mi navrhnete a tak. Takže píšte dole do komentárov a ja sa s vami lúčim a čauky!